Som šťastný, že sa môžem s tebou podeliť o pár myšlienok z kurzu s Brianom Tracym. Ak sa s tebou podelím o myšlienky, neubudne. Ak aj máš dobrý recept na pečenie, neznamená to ešte, že bude výsledok chutiť a pekne vyzerať. Je potrebné naučiť sa piecť a nie každý cukrár je svetová jednička. Veľa ľudí sa však uspokojí s kupovaním zákuskov alebo iba so svojimi pokazencami. Ak máš dobrý recept, nemusí to ešte fungovať, je potrebné skúšať. Podobne ako pri plávaní, postupne sa zlepšujeme. Ak netrénujeme, tak sa naše schopnosti oslabujú. Najväčšie pravidlo dnešných čias je, všetko vieme ovplyvniť myšlienkami. Úspech začína v tvojej mysli. Už Viktor Emanuel Frankl popísal svoje roky v koncentračnom tábore. Jediné, čo mu nevedeli vziať, bola jeho predstavivosť. A paradoxne, on sa stal šíriteľom nádeje aj pre svojich väzniteľov. Začali za ním prichádzať a prosiť ho o rady. Spomen si na film Vykúpenie z väznice a Malé geologické kladívko. Alebo na film Posledná pevnosť. Sila myšlienky dokáže prekonať aj múry väznice. Sloboda nie je len fyzická voľnosť pohybu. Ide o slobodu myšlienok a ich sila premôže viac ako ťažkoodenci. Veľa ľudí myslí na to, čoho sa obáva. Psychologické štúdie ukazujú, že niekedy až 90% našich vnútorných rozhovorov je negatívnych. Už v detstve sme sa učili nesmieš, nerob, nedotýkaj sa, nepozeraj, nehovor, si zlý. Ale až 98% problémov našich negatívnych očakávaní sa nikdy nestane. A napriek tomu si myslíme, že sme vo väzení svojej mysle. Veríme tomu, že sa to nedá. Keď je slon malý, tak ho priviažu povrazom okolík. Nemôže sa pohnúť ďalej, ako ho pustí povraz. Keď vyrastie, stále si myslí, že nemôže ísť ďalej. No teraz by už s ľahkosťou roztrhol svojimi silami povraz a vytrhol kolík. On si však pamätá svoje detstvo, kedy to nevedel. A tak ostáva uväznený. To, čo ho spútava, už nie je reťaz, ale jeho pamäť. Myslí na to, čo naozaj chceš, nie na problémy, starosti. Najprv potrebujeme vedieť čo a nestarať sa ako. Ak silno chceš, to ako príde postupne. Priemerní ľudia myslia na to, čo nemôžu. Obviňujú za to svoje detstvo, rodičov, učiteľov, šéfa, partnera, detí. Majú 1000 výhovoriek a veľmi slabé prečo. Keď sme boli malí a niečo sme veľmi chceli, tak sme boli schopní zdvihnúť sa z postele aj o 4 ráno a bez budenia. Čo je taký silný dôvod, ktorý ťa zdvihne každé ráno z postele? Veľa ľudí hovorí, že miluje svoje povolanie, no na prácu každý nadáva. Komu sa chce ráno vstať z postele a s radosťou utekať do práce? Aj takí sa nájdú a verím, že medzi mojimi čitateľmi sú práve takíto. Sme však zasiahnutí epidémiou závisti. Nejde o to, že chceme mať to, čo má druhý, ale o to, že druhý má to, čo ja nemám. Vnútorne sme závislí nie na veci, ale na tom, že inému sa to podarilo a ešte keď bez námahy. Závisť sa definuje ako smútok. Sme smutní. Základom je naše presvedčenie, že keď to získal druhý, my nemôžeme. Ako by bola pizza len pre jedného, on si zobral väčší kúsok ako v tom vtipe. Rozdielte mi pizzu len na 4 časti, nie som dnes veľmi hladný. Máme pocit limitu, obmedzenia. Ako keby sme si mysleli, že nám sa už neujde z koláča. Abba spieva, víťaz berie všetko a my vieme, že víťaz je len jeden. Všetci predsa nemôžeme byť víťazi a mať zlato. A tak aj šport nás oberá postupne o ilúzie úspechu. Úspech je len pre vyvolených, podeliť sa nedá, lebo sa nikomu neujde, všetci budú hladní. Je to však naozaj tak?